Je piatok 19. jún, pripravené sú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Minister financií Siniša Mali vyhlásil, že projekt nazvaný Môj prvý plat je spôsob, ako štát pomôže pri zamestnávaní a tento projekt sa začne realizovať 15. augusta. Vďaka nemu 10 000 mladých ľudí, ktorí práve skončili strednú a vysokú školu, získajú svoje prvé pracovné miesto do konca októbra. Minister dodal, že štát bude hospodárskym subjektom prispievať po 20 000 dinárov za každého zamestnanca so strednou školou, respektíve 24 000 so skončenou vysokou školou. Ostatnú časť platu zabezpečia zamestnávateľia. Z praxe vidno, že najťažšie je nájsť si práve to prvé zamestnanie, preto štát týmto krokom chce prispieť, aby si mladí ľudia ľahšie našli svoje prvé pracovisko. O polnoci začalo tzv. Predvolebné ticho, ktoré bude trvať až do zatvorenia volebných miestností v nedeľu 21. júna o 20. hodine. Pripomíname, že v nedeľu sa konajú voľby na troch úrovniach republikovej, pokrajinskej a lokálnej. Občania Srbska si vyberú nové zloženie Zhromaždenia Srbska a mandát novozvolených poslancov bude trvať 4 roky. Okrem voľby národných poslancov budú občania voliť aj kandidátov do mestských a obecných zastupiteľstiev a občania vojvodov Vojvodiny si budú vyberať aj predstaviteľov do zhromaždenia autonómnej pokrajiny Vojvodina. Celkový počet voličov v Srbsku je 6 583 665, čo je okolo 150 000 menej než v predchádzajúcich parlamentných voľbách. V Staropazovskom okrese má právo voliť 53 378 občanov, vyberá sa 53 kandidátov do zhromaždenia obce a o 7 hodine ráno sa v nedeľu otvorí 53 volebných miestností v našom okrese. V okrese Stará Pazova bolo na predchádzajúcich voľbách otvorených 48 volebných miestností a v nedeľu 21. júna, keď sa opäť konajú voľby, bude otvorených až 53 volebných miestností. Priebeh a organizácia volieb bude prebiehať ako zvyčajne, no s niekoľkými malými technickými zmenami. Obyvatelia Belegiša budú hlasovať v priestoroch Loveckého domu v centre, a to kvôli tomu, že sa u nich rekonštruuje škola. V Starej Pazove sa bude hlasovať v základných a stredných školách a zmena oproti minulosti je v tom, že obyvatelia tzv. Malej Bosny budú môcť voliť vo svojom kraji v základnej škole Simeon Aranický, kde budú otvorené 3 volebné miestnosti. V základnej škole budú hlasovať aj občania vo Vojke, Golubinciach a Nových Bánovciach, no obyvatelia časti Bánovce Dunaj budú voliť v priestoroch svojho miestneho spoločenstva. Oproti minulým voľbám v Novej Pazove je o jednu volebnú miestnosť viac a voliť sa bude v základnej škole Rastko Nemaň nič Svätý Sáva. V Starých Bánovciach je počet volebných miestností zväčšený na 3 a voliť sa bude v základnej škole Slobodan Savkovič. Po jednej volebnej miestnosti majú v Surduku a Krneševciach a aj tu sa hlasuje v základnej škole. Dnes bol posledný z troch dní záverečnej skúšky maturantov základných škôl a dnes riešili test s otázkami z dejepisu, geografie, fyziky, chémie a biológie. V Srbsku tohto školského roku končí základnú školu 68 000 úosmakov, v Starej Pazove v slovenskej základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka je to 35 úosmakov, ktorí boli podelení v dvoch triedach. Hodnotenie testov sa bude vykonávať dvoma spôsobmi. Otázky či príklady zatvoreného typu budú zhodnotené cez software a otvorené príklady bude hodnotiť zodpovedná komisia. Predbežné výsledky budú známe 23. júna, potom bude v prípade potreby možnosť odvolať sa a konečné záverečné výsledky sa zverejnia 28. júna. Aj keď maturanti stredných škôl svoje lavice kvôli koronavírusu opustili v polovici marca, až doteraz sa museli učiť, aby dokončili stredoškolské vzdelanie. V týchto dňoch sa žiakom posledných ročníkov stredných škôl udeľujú záverečné diplomy a sú medzi nimi aj takí, ktorí sa budú učiť aj ďalej, aby sa pripravili na prijímacie skúšky na vysoké školy. Slobodan Bako, ktorý 4 roky študoval odbor finančná administrácia, získal titul žiaka generácie na ekonomicko-obchodnej škole v
Vuk Karadžič v Starej Pazove. Aj keď sa bližšie zaoberá ekonómiou, výborné výsledky dosiahol v oblasti sociológie a literatúry. Táto škola ponúka aj v budúcom školskom roku 150 voľných miest v štvoročných odboroch ekonomický a právnický technik a finančný administrátor a v ponuke je aj jeden trojročný smer obchodník. V tomto školskom roku ekonomicko-obchodnú školu ukončilo 130 maturantov. Kvôli nepriaznivému počasiu plánované postreky zo vzduchu a zo zeme proti dospelým formám komárov sa odkladajú zatiaľ na neurčitý termín a o presnom dátume bude dostatočne vopred informovať oddelenie pre komunálne aktivity v Starej Pazove. Podľa pôvodného plánu mali byť postreky proti komárom realizované tento týždeň, a to denne od 18. do 22. hodiny. Vážnou pripomienkou je, že prostriedky na postrekovanie sú toxické pre včely. Dalibor Punišič je nový predseda futbalového klubu Radničky z Novej Pazovy. Včera sa v priestoroch klubu konalo mimoriadne zasadnutie tohto športového spolku a okrem predsedu si zvolili aj ďalšie riadiace orgány tohto klubu. Na stretnutí boli prítomní delegáti, aj bývalí hráči, no tiež bývalí šéfovia klubu a skonštatovali, že klub za posledné 2 roky mal problémy aj vo financiách, aj v organizácii a výsledkoch, preto úlohou nového manažmentu je oživiť klub vo všetkých aspektoch. V sobotu bude počasie premenlivé, z rána možný slabý dážď, ďalej počas dňa polooblačno, v popoludnejších hodinách slabý dážď a k večeru opäť polooblačno. V nedeľu bez slnka meteorológovia ohlasujú oblačno s možným slabým dažďom v poobednejších hodinách. Hodnoty na teplomery v sobotu od 17 do 23 a v nedeľu od 16 do 19 stupňov. A ešte informácia o vetre, po celý víkend mierny vietor zo severozápadu a západu. A na záver aj meninový kalendár, oslávencov je tu dosť. Dnes má meniny Voľnomil, zajtra Valéria a Klaudia a v nedeľu oslavujú Blanka a Alois. Blahoželáme. Príjemný víkend želám.